सर्वस्य धाता पुरुषस्त्वमाद्यो व्यक्तेन रूपेण ततं त्वयेदम् कृपाकटाक्षं कुरु देव नित्यम्. Vítajte na vnútornom prebudení, 21-dňovom relaxačnom pobyte, ktorý vás pripraví na výnimočný spôsob života. Vnútorné prebudenie vytvára prepojenie medzi telom, mysľou a duchom a je zameraný na to, aby prebudil všetky komponenty a dimenzie života v osvietení, alebo Jivan Mukti vo vás. Všetko, čo budeme robiť počas týchto 21 dní, sa dá klasifikovať do troch častí. Poprvé, technické vedomosti. To je úvod do jednotlivých konceptov alebo pravd. Ideologické odstraňovanie pochybností a inšpirovať vás. Druhá časť, technika. Presne ten proces, ktorým sami musíte prejsť. Po tretie, energetický proces. Prebudenie dimenzií vo vás, ktoré sú vám neznáme. Každý deň začína jogou, ktorá tvaruje telo na udržanie a vyžarovanie vyšších energií. Mala som medzistavcovú splatničku, ktorá bola na hranici zaseknutia. A bola som trošku nervózna. Bála som sa, že bolesť chrbta sa zhorší počas všetkej tej jogy. Mali sme nejaké meditácie so Swamijím. A počas tohto procesu sme hovorili o budovaní joginského tela a že naše telo sa zmení. A tak som si povedala, dobre, uvidíme, čo sa stane. A to je presne to, čo sa u mňa zmenilo. Moje bolesti chrbta úplne zmizli. Úplne zmizli. Nasledujúce ráno vstávam, žiadna bolesť, tak si hovorím, to je zvláštne. Chcela som vstať a natiahnuť ramena a cítiť vánok, ktorý prechádzal mojim telom. Divila som sa, čo je to? To je niečo úplne iné. Starostlivosť o telo znamená jesť zdravú vegetariánsku stravu, ktorá udržiava telo aj dušu v sviežosti a aktivite. Mala som minimálne 15 kg nadváhu. Jedla som veľmi zdravo, 3 kompletné jedlá, ale aj tak som schudla 15 kg. Nebola som prepracovaná, cítila som sa veľmi uvoľnená a veľmi šťastná a predsa som schudla 15 kg. Myslím, že len preto, že som bola šťastná. Nové dimenzie pravdy sú prebudené, keď Nityananda vysvetľuje tradičné vedické múdrosti vo svetle moderného života. Keď hovorím menej myšlienok, viac činov, znova vám hovorím, zastavte mysel, nech sa menej myšlienok, ale viac činov uskutoční čas vaše telo. Pozrite, menej myšlienok, menej akcie je nečinnosť, tuposť, hlúposť. Viac myšlienok, viac činov znamená nekľud, neposednosť. Ale menej myšlienok a viac akcie je Jivan Mukti, život osvietený. Nezáleží na tom, koľko mám zodpovednosti, necítim stres, som zrelaxovaná a som schopná to urobiť s ľahkosťou a radosťou. Nepotrebujete si pamätať všetky veci, ktoré hovorím. Prosím, pochopte, kdekoľvek máte problém, tá pravda vás tam udrie a tú pravdu, ktorú potrebujete, tá sa uloží vo vnútri. Iné veci ani nevstúpia do vášho vnútra, nie je potreby. Je to OK byť sama sebou a plynúť so životom svojim vlastným tempom. Mohla by som toho povedať ešte toľko, ale myslím, že nie je na svete dosť filmu. Život je oslobodenie. Život je pre slobodu. Život je na uvedomenie.
Život je pre radosť. V podstate vás privedie späť domov, k tomu, čo ste boli vo vnútri. A to je niečo, čo si so mnou odnesiem po zbytok života. Vychutnajte si pútavé interaktívne posedenia s majstrom alebo sedte v tichosti a vaše otázky budú zodpovedané skôr, než sa ich opýtate. Čo je najdôležitejšia vec v mojom živote? Stále som sa pýtala túto otázku. Zmysel života, dôležité veci v živote, prečo žijeme. Väčšina ľudí, tak ako aj ja, som nevedela, čo chcem. Chcela som vedieť, čo vlastne chcem, preto som stále hľadala a hľadala. Keď sa zrieknete toho, čo sa deje v tejto dvojmetrovej postave, budete jednoducho vedieť, čo sa deje v celku. Zrieknite sa týchto 2 metrov a vychutnávajte si celok. Obrovská koruna posvätného bánien stromu v ašráme vytvára miesto, ktoré rezonuje liečivou energiou. Stráviť čas o samote pod 1000-ročným posvätným stromom je meditácia sama o sebe. Tá skúsenosť vás jednoducho prenesie do inej dimenzie, za hranice jednoduchých myšlienok a verbalizácie vo vašom vnútri. Takže byť tam je v skutočnosti, ako keby ste boli mimo času. Takže takýto je zážitok s tým energetickým polom. Zo všetkých meditačných techník, ktoré sa tu naučíte, najvyššia je Upanishad. Sedenie v tichosti v prítomnosti majstra. V týchto momentoch tichého zjednotenia sa prenos svetla uskutoční bez úsilia, z bytosť na bytosť, ktoré sú nedotknuté dilemami našej mysle. Celý život som hľadala duchovný rast a osvietenie. Kráčala som duchovnou cestou a kráčala som touto cestou vyše 50 rokov a napriek tomu to nebolo uspokojujúce a naplňujúce, pokiaľ som nenašla tento program a s vami Jiho. Pravda je len jedna. Mudrci, ktorí ju zažili, jej dávajú rôzne mená. Rôzne cesty, rôzne techniky, rôzne metódy a nakoniec vyplynie, že každá tradícia je posvätná a unikátna. Pochopte, nehovorím, že všetky náboženstva sú rovnaké. Ja hovorím, že všetky náboženstva sú unikátne. Mal som veľmi súťaživého ducha a nebolo na tom nič nezdravé, lenže keď som niečo dosiahol, cítil som sa tým nenaplnený. A potom som dosiahol viac a viac a viac a aj väčšie veci, ktoré som dosiahol, sa pre mňa paradoxne stali menej a menej naplňujúce. Život je vaša voľba. Je to jedna obrovská voľba. Je to voľba narodiť sa, voľba žiť, presne tak, ako by ste chceli. Tá voľba je vaša. Keď príde akákoľvek myšlienka, tá myšlienka príde kvôli rozhodnutiam, ktoré ste urobili. Odpútajte sa od toho. V prvom rade sa odpútajte od výberu jazyka. Nedovolte žiadnej myšlienke, aby prišla v jazyku, ktorý poznáte. No potom koniec. Vy ste si vybrali život, spôsob, akým žijete. Ak chcete žiť iným spôsobom, vyberte si iný spôsob. Žiadny problém. Sa rozhodnite, ono sa to stane. Objavte starodávne rituály a zvyky, ktoré odhaľujú, aká je veda za touto tradíciou. Swamiji nám daroval toľko intimných momentov s každým z nás. A keď vám priloží palec na vaše čelo, je to všetko a nič v jednom momente. Dvadsaťjedna stôp vysoká šivalinga a liečivý bazénik pod ňou tvoria dokonalé pozadie na stretnutia s majstrom pri žiare mesiaca.
Často sa meditácie premenia na oslavy pri polnočnom táboráku s hudbou a smiechom. Budem šťastná v každej situácii, v každom prípade. A práca nie je viac práca. Je to nádherná príležitosť prežiť život úplne naplno. Najväčší dar, ktorý môžete darovať sami sebe. Zasahuje ďaleko za všetky medze. Dotkne sa vášho najhlbšieho bytia. Intenzívnu radosť, pokoj, šťastie. Ak máte najmenšiu možnosť zúčastniť sa tohto programu, urobte to. Darujte si ten čas. Jeden z najúžasnejších osvietených majstrov, ktorý prišiel na planétu. A v momente všetko a hocičo je možné pre vás. Dávam vám možnosť a voľbu nazrieť do vedomia inkarnácie. Tisíce ľudí už objavilo tento nenáročný spôsob, ako žiť bez konfliktov, v blaženosti a vo svietení. Teraz je rad na vás. Prídite a zažite život pod vedením výnimočného osvieteného majstra Paramahamsa Nityanandu a dovolte, nech sa vnútorné prebudenie stane vo vás.